každá ďalšia partnerka mi prišla so silnejšou a silnejšou tou vecou, ktorú som nemal v sebe vyriešenú. Otázka nie je potom, že prečo to robíš, ale že prečo mne to vadí. Mne nejde, že ja som to neurobil, ale to nejde o to, že si to urobil, ale že ako to vyriešime. Je to software, ktorý je nahratý v tom mozgu veľmi hlboko a každý z tých partnerov má inak nastavených rodičov a potom aj ten software, ktorý má v hlave nahratý, je úplne iný. To neznamená, že je dobrý alebo zlý. Ako teda komunikuješ ty vo vzťahu, odovzdávaš teda tým deťom, takže až keď som začal inak vnímať tie veci a začal som naozaj počúvať, lebo vtedy ti rastie tá hodnota, keď počúvaš. Ja zase, ak to uchopím možno skrz ten human design, u nás je to aj o tom, že na každého toho človeka sa komunikuje inak. Cítim, že mi chceš niečo povedať. Je veľmi dobre si to pravidelne čistiť a rozprávať sa. A naozaj to včera vlastne skončilo v tej láske. Čau! Takže vítame vás pri ďalšom podcaste. Vítame tu Erika. Čau Mario. No a radi by sme sa porozprávali o takej téme, ktorá nami rezonuje a o ktorej sa dosť rozprávame aj s našimi partnerkami a aj teda navzájom. Jasné. A je to práve ten vzťah a ako to tá komunikácia funguje v tom vzťahu medzi ženou a mužom a ako sa to vyvíja počas toho vzťahu od zoznámenia až toho spoločného bytia a toho vývoja v tom partnerskom vzťahu. Hej, tá komunikácia je tá téma, je to predsa len naozaj obšírna vec, alebo nejakým spôsobom je to téma. Ako komunikovať, kedy si zastať seba, ako držať ten priestor. Ja častokrát prvé, čo mi prišlo je, že mlčať je zlato. Takže naozaj počúvať, že aktívne počúvať. U nás je to častokrát, že aj ja mám tú tendenciu povedať, že čo si myslím, že aká je tá komunikácia u nás vo vzťahu a doma je... My sme to v tom vzťahu mali tak, že na začiatku som mohol byť sám sebou. Že naozaj sme sa bavili na rovinu. Tým, že sme sa poznali, neviem ako, určite to je proste rôzne, ale u nás to bolo tak, že sme sa poznali dlhé roky, vedeli sme plus minus kto je kto, ale to spoznávanie začalo naozaj, keď sme začali komunikovať na nejakej inej úrovni tej autenticity. Myslím, že tá autenticita je veľmi dôležitá. A počúvať sa. U mňa je to hlavne veľa o tom, že sa počúvame, naozaj si necháme ten priestor, nehať sa toho človeka vyrozprávať častokrát a občas to aj stačí. Že vlastne ľudia by mali počúvať nie preto, aby vedeli povedať svoj názor na to, alebo aby odpovedali, ale kvôli tomu, aby pochopili tú protistranu. Presne takto to aj my máme, hej. A my sme vlastne v našom vzťahu prišli na to, že s akou výbavou my sme prišli do vzťahu. Čo nás počas nášho ranného detstva naučili naši rodičia. Že čo nám nahrali do toho softvéru. Že ako vyzeral vzťah našich rodičov a od toho sa vlastne odvíja to, ako si to dieťa predstavuje, že bude potom žiť s tým svojim partnerom. Naozaj je to software, ktorý je nahratý v tom mozgu veľmi hlboko a každý z tých partnerov má možno inak nastavených rodičov a potom aj ten software, ktorý má v hlave nahratý, je úplne iný. To neznamená, že je dobrý alebo zlý, jednoducho každý si tú svoju pravdu rieši na základe toho, ako je zvyknutý. A potom aj tie konflikty, ktoré môžu vznikať vlastne v tom vzťahu, sa odvíjajú na tom, že každý z tých partnerov to vníma úplne inak. To je, mne čo tam prišlo, tak je, že ako teda komunikuješ ty vo vzťahu, odovzdávaš teda tým deťom, takže kde asi som ja videl, ako sa niekto tak komunikuje mama s otcom, tak aj ja som v istých vzťahoch samozrejme tak komunikoval, až keď som začal inak vnímať tie veci a začal som naozaj počúvať, lebo vtedy ti rastie tá hodnota, keď počúvaš častokrát. No a práve aj pri tých rozhovoroch, ktoré my napríklad máme, tak my
koľkokrát chápeme tú protistranu, rozumieme tomu, ale v žiadnom prípade si ako keby nechceme ísť sami proti sebe, proti tým našim zaužívaným vzorcom, ktoré máme už vlastne v tom softvéri, a potom to vyzerá tak, že aj chceme koľkokrát ustúpiť, ale ten softvér je veľmi silný a práve to, že veď sme sa dohodli, že sa zmeníš, veď sme sa dohodli, že toto už nebudeš robiť, alebo že sme sa dohodli, že budeme toto robiť nejak inak, a koľkokrát ten človek s tým nemusí súhlasiť vnútorne a jednoducho je to ako keby silené a tá zmena je dlhodobá, že naozaj než sa ten človek zmení a prispôsobí sa tomu druhému softvéru, tak to trvá. Mne tam príde aj to, že ak sa v tej komunikácii v niečo rieši, hej, bavíme sa o tom, že keď je nejaký možno konflikt, clash alebo niečo, a či ide o to, že kto má pravdu, či rieši naozaj ten človek, kto má pravdu, alebo ako z toho nejako výjsť, ako si z toho niečo zobrať, pochopiť toho človeka a tak ďalej, že vlastne či je tam boj o tú pravdu, alebo o to vlastne výjsť z toho a obidvaja, aby z toho niečo mali. Aby to nebolo len o tom. A ja zase ako keby to uchopím možno skrz ten human design, a u nás je to aj o tom, že na každého toho človeka sa komunikuje inak. Že učím sa stále ako komunikovať na tú ženu, učím sa, aké sú moje silné stránky tej komunikácie, a naozaj je to veľmi, veľmi individuálne. A cítim, častokrát to vidím na tej mape, že tento človek komunikuje inak, keď je sám, tento človek vie komunikovať, tento človek potrebuje isté okolnosti za to, aby nejakým spôsobom komunikoval, a je to opäť veľmi personifikované, ale vráťme sa možno, že do toho vzťahu, že ako sa to u teba vyvíjalo? No, ja som to zaznamenal tak, že napríklad s manželkou, keď sme niečo riešili, tak mne niečo vadilo, áno, najmä tomu. A ja som jej povedal, že vadí mi toto a toto. A ona mi povedala, že ale ja to meniť nebudem. A ja, že ups, tak to už je problém. A ty keď niečo nezmeníš a ja keď tiež niečo nezmením, tak není tam tá ochota. Takže otázka nie je potom, že na ňu, že prečo to robíš, ale že prečo mne to vadí. To znamená, že ja sa vždy zamýšľam nad tým, že vidím niečo, čo so mnou rezonuje, čo ma trigruje, alebo teda čo ma dostáva do nejakých otáčok, a pýtam sa sám seba, prečo mi to vadí. Prečo mi táto záležitosť tvorí nejaké napätie, a jednoducho idem do hĺbky. Áno, pretože moji rodičia ma vychovali nejak a oni to napríklad nerobili. Ale to neznamená, že to, čo ona robí, je zlé. To je iba to, že ja som bol nejak vychovaný a u nás sa to nejak riešilo a ja to beriem ako samozrejmosť, že je to úplne že hotová vec, a u nich sa to riešilo možno úplne nejak inak. A práve to pochopenie toho, alebo to akceptovanie, že človek je iný a má iný myšlienkový pochod, a keď sa človek zameria a naozaj si povie tú otázku sám na seba, prečo mne to vadí, tak hneď si nájdeš odpoveď v samom sebe a nemusíš to koľkokrát riešiť s tým partnerom. A akceptuješ to jednoducho, že ten človek je iný a že má iný softvér. Áno, že je inak nastavený. A že vlastne práve preto ho ľúbiš, že je iný ako ty a že ťa doplňa. Že proste, že sa tí partneri doplňajú navzájom. Takže toto my sme mali také naozaj že rozhodujúce, a koľkokrát sme sa na niečom že dohadovali alebo sme sa o niečom rozprávali a sme sa iba potom tak zasmiali, že však vieme, ako to dopadne. Ľúbime sa a asi to teraz nevyriešime, lebo každý na to máme nejaký iný názor a ono je to úplne vlastne jedno. A vracia sa vám to potom? Vieš čo, nie. Už my veľa vecí, už tým, že sme si prešli naozaj, že niekoľko rozporov, niekoľko konfliktov, niekoľko rozhovorov, my sme sa naozaj, že do noci rozprávali a aj tak sa to ako keby nevyriešilo, a my sme zistili, že dôležité je, aby si každý vyriešil tú svoju stranu a každý si vyriešil samého seba a až potom išiel riešiť toho druhého. Naozaj, že jak sa hovorí, že pozametaj si pred svojím prahom a až potom choď niekoho iného kritizovať. Takže
my sa naozaj snažíme vždy ten prienik a snažíme sa nájsť tú pravdu toho druhého, áno, a že pomáhať mu v tom rozvíjaní, že aha, tak ty to myslíš takto a pozeráš sa na to takýmto spôsobom. No, tak ja som sa na to takto nepozeral a áno, už teraz rozumiem, vieš, že sa takýmto spôsobom rozprávame o tom. A nie útočne, lebo nie je dôležité ani tak, že čo rozprávaš, ale akú energiu do toho dávaš. Že naozaj, že ak už je tam tá energia taká negatívna a vyčítavá, tak už môžeš povedať aj milé slova, ale ten zlý spôsob. Alebo jednoducho hlavne v kľude. Nie, že akurát niečo riešime, deti tam kričia, alebo vieš, že je napätá situácia a vtedy proste ti niečo vadí a ideš do toho, že to povieš. No v žiadnom prípade. Jednoducho snažím sa tým, že môžem byť v tichu, tak sa to snažím v sebe vyriešiť a až potom s tým výsledkom môžem prísť za ňou. Vieš čo, Miláčik, ty si robila toto takto a so mnou to zarezonovalo a vieš čo to bolo? Lebo moji rodičia také niečo v ich vzťahu nemali a zrazu ja som to zaevidoval a teraz cítim, že potrebujem si to vyriešiť. Že mám nejaké presvedčenie, tak si to potrebujem vyriešiť. No a vyrieším si to vlastne v sebe a je to iba oznámim, že to takto je. Ona sa zasmieje, že takto je super. Je to presne, že keď tam už nastane nejaká vibrácia, že je niekto nejak inak, tak snažíme sa aj my ísť postupne k tomu, že ale kde je tá rozbuška? Čo sa stalo? Kde ti tam niekto stlačil ten otlak a vlastne kde to pramení a väčšinu času sú to teda rodičia, že sa tam niečo stalo v tom detstve, poprípade nejaký partner, ale tak to už sú také ako keby možno, že pličie tie veci, že sa to snažíš rozlúsknuť, prísť na to. Včera sme mali presne takúto situáciu, že jednoducho nastal nejaký, povedzme, že strach nie je láska, že vlastne bolo tam niečo, že vlastne bol tam niečo sa dialo, nejaká situácia sa nám posledne opakovala a naozaj tam bolo, že dobre, ale že kde to pramení? Kde to vlastne, prečo Kde je ten zdrojový bod toho? Cítim, že mi chceš niečo povedať. Že to proste je prvotné, že tam cítiš, že niečo sa ako keby že deje, že už to z teba vyjde. Je veľmi dobre si to pravidelne čistiť a rozprávať sa. A naozaj to včera vlastne skončilo v tej láske, samozrejme, že to proste skončilo v tom naozaj, v tom objatí a v tom, že je to v poriadku, som tu, chápem ťa, ale rozlúsknuť to, kde to začína. A ako riešiť to, čo a kto za to môže. Znova, mne to tam naskakuje skrz ten dizajn, že, lebo viem, že je to veľmi, veľmi, veľmi individuálne, hej, že napríklad ľudia, 2/3 ľudí nemá definované ego, to znamená, že nemôžu sa o to oprieť a v nejakých konfliktoch hľadajú to, kto za to môže. Pričom ľudia, tá tretina ľudí, ktorá má definované ego a tú hodnotu, im je úplne jedno, kto za to môže, oni to chápu, len to treba vyriešiť. A je to úplne iný typ komunikácie. Opäť to vnímam na ľuďoch, ktorí ku mne chodia, že niektorí, že vlastne, ale čo tu riešiš? Pre nikoho to nie je ani téma. Že je to v poriadku, mne nejde, že ja som to neurobil. Ale to nejde o to, že si to urobil, ale že ako to vyriešime. Že ako to ideme proste vyriešiť. Takže... Presne toto si mi teraz nahodil, že Miláčik, mne niečo vadí. A ona ti odpovie, OK, tak si to vyrieš. Výborné. To je múdrosť na záver. S tým by sme sa mohli rozlučiť. Takže neberte to moc vážne opäť. Hej. Všetko naozaj, že s ľahkosťou a aj do toho vzťahu. Veď dávať do toho tú ľahkosť, že o nič nejde. Áno, my sme vlastne takto, lebo ľudia koľkokrát úplne, že vznikne nejaký proste maličký problém a oni ho zosilujú a zrazu z toho maličkého problému je mega záležitosť, kvôli čomu sa tí ľudia vlastne rozvádzajú alebo proste rozchádzajú. A pritom stačí naozaj, že sa ukludniť, rozdýchať alebo nechať to na ďalší deň a zistiť, že áno, ľúbim toho človeka, tak akýkoľvek problém tam je, tak je to riešiteľné. Pretože tá láska, cez tú lásku sa to dá vyriešiť. Áno, cez to pochopenie. A práve to je, že pochopiť, že pravda, ktorú ty vidíš, ten človek môže vidieť úplne inak, ale aj napriek tomu to môže pre ňo byť pravdivé. Že akceptovať tú pravdu toho druhého, aj keď pre teba to nevyzerá ako pravda. Áno, že povedať si, že áno, dobre, akceptujem to a že ako to vidíš ty. A ty tomu vôbec vlastne nemusíš rozumieť. Ide len o to,
že si to musíš ty vyriešiť. A ako si to viete vyriešiť? Dá sa to rôznymi spôsobmi, buď teda cez rôzne terapie, alebo odstraňovanie presvedčení, proste traumy a jednoducho ísť do toho, že vlastne ísť do tej minulosti a uvedomiť si, že ako nás vychovávali tí rodičia, aký oni mali postup, ako to riešili a pripustiť, že niekto bol vychovávaný inak. A niekde tam v tej hĺbke city, že Hej. to vlastne to chce, hej, že je to jedna z tých úrovní je tá neverbálna komunikácia, že si to proste nacítiš, že to vidíš, že naozaj si nacítiš toho človeka, že čo sa môže asi diať a nehať ho. Čo je asi kľúčové, myslím si, že v tej komunikácii je tá otázka. Akékoľvek. Proste, že vždycky je tam tá otázka, že skôr sa spýtaš, skôr zistíš cez tú otázku, ako vlastne hovoriť, hej, že to je jedna z tých vecí, ktorú ja neustále trénujem a to je tá otázka, hej, že o čom sa tu vlastne bavíme. Kde je ten problém, že ty niečo síce cítiš, niekde to pramení, chápeme tú mechaniku, ale vlastne čo, teraz je to, cítiš to kde, ako to cítiš, kedy to začalo, prečo to, kedy to začne, keď odchádzam, keď prichádzam, keď práve si tu sama, alebo keď už sme moc spolu, kedy proste, že nejak rozkodovať to pomocou tej otázky, hej, že ale to už je taká úroveň toho, čo musí človek dozrieť skúsenosťami, lebo isté veci som nevedel komunikovať a potom som vlastne každý ten ďalší a každá ďalšia partnerka bola proste, mi prišla so silnejšou, zosilnenou vlastne tou vecou, ktorú som nemal v sebe vyriešenú, až kým som nejak pochopil túto mechaniku, že to musí človek vyriešiť sebe a môže vedieť čokoľvek, ale je to proste o ňom. No, presne, keď si teraz povedal, že ja keď som sa vlastne so svojou manželkou, sme boli na prvom rande, tak sme sa rozprávali a ja som si tak povedal, že s touto ženou to bude ťažké. Vieš, že proste, že jednoducho nesúhlasila s hocičím, mala svoj názor a možno to ma jednoducho tak motivovalo do toho, že wow, že to vlastne nie je ťažké, ono to bude zábavné, že ten človek sa vlastne posúva. Áno, že v tom vzťahu sa nenudí, ale sa naozaj posúva. A my ideme hĺbšie a hĺbšie a koľkokrát už tie také počiatočné rozhovory, ktoré sme kedysi mali, tak to už je dávno vyriešené a ideme oveľa hlbšie do toho vzťahu. A tiež už sme mali niekoľko, dá sa povedať, že kríz, ale to bolo iba o tom, že sme nevedeli sa o tom rozprávať, alebo že nevedeli sme sformulovať ten správny text na to, aby sme povedali tomu človeku jednoducho teraz v sebe cítim toto, a pomenovať to a opísať vlastne samého seba, že čo to s tebou robí, áno? A nie, že ísť, že vieš čo, vadí mi na tebe toto a toto, ale čo ja cítim, keď sa deje nejaká situácia a popísať tie svoje pocity. To je to rozprávanie sám o sebe, aby ten človek počul, že vlastne čo v tebe vnútri prebieha. A to je to dôležité, áno, lebo na niekoho iného kritiku vie rozprávať každý, ale svoje pocity. Jednoducho vyliať to zo seba a povedať a proste človeku sa hneď uľaví a ten druhý človek aspoň cíti, že čo môžeš tak pociťovať ty pri tom, keď sa deje nejaká udalosť, hej? To je to, že hovoriť o tých pocitoch, nehovoriť vlastne o tom, že ty si taký, ale ja sa cítim takto, toto robí. Takže zaujímavé možno, že ako to vy vnímate, že možno nám necháte nejaký komentár k tomu, že vlastne ako vy riešite túto komunikáciu, čo je pre vás tá komunikácia, kedy už vlastne dávate nejakú stopku alebo niečo, že akým spôsobom fungujete vy v tej komunikácii. A práve to, že koľkokrát je dôležité to, že človek si to skúste jednoducho predstaviť, že s tým človekom jednoducho skončíte. A ako sa pri tom cítite, že ako to bude jednoducho pokračovať váš život, že či to budete mať jednoduchšie, že či vám nebude chýbať, lebo niektorí ľudia sú spolu iba z nejakého zvyku. Áno, že už sú zvyknutí jednoducho na tú energiu, že tá žena vykonáva v tom vzťahu nejaké činnosti, ten muž vykonáva nejaké činnosti, každý má nejakú úlohu a
Potom sú tam závislosti, že si jednoducho závislí na tej prítomnosti a vy už koľkokrát tí ľudia môžu vyvolávať proste nejakú konverzáciu iba kvôli tomu z nejakej zotrvačnosti, aby sa proste spolu rozprávali. Takže si to naozaj, že uvedomiť a špecifikovať ten vzťah, že aký máme vzťah, rozumieme si, čo máme spoločné, rozumieme si v nejakých témach a ak sa to proste rozchádza, tak nájsť jednoducho ten spoločný priesečník tých dvoch softvérov, že kde sa vedia doplňať. Že to, že je niekto čierny, niekto biely v tom vzťahu, že sú rôznorodé povahy, tak stále sa vedia doplňať a posúvať. Keby boli obidvaja rovnakí, tak to sú najlepší kamoši, že dobre a vlastne vo všetkom si rozumejú. Je to fajn, hej? Ale zase niekto potrebuje jednoducho pre ten svoj posun v tom vzťahu, pre posun svojho vedomia stále nejakú proste interakciu, stále nejaký možno konflikt a uvedomiť si to, že niekto možno vyhľadáva tie konflikty v tom vzťahu. A niekto naozaj potrebuje, jak v tom dizajne si povedal, niekto potrebuje proste taký smooth, hej, že taký hladúčky priebeh toho vzťahu, že každý sme iný. A uvedomiť si, že kto som ja, kto je moja partnerka a na tom to stavať, keď sa o tom človek rozpráva. Super. Ne? Myslím, že Hej. sme si povedali svoje. Takže Dobre. ďakujeme pekne za tento priestor a sme zvedaví na feedbacky a tešíme sa v ďalšom videu. Ďakujem. Čaute. Čaute.